Ahojte, volám sa Denisa Višňovská, som Miss Universe Slovenskej republiky 2015 a budem točiť videá na YouTube pre Babology, kde si spolu môžeme ukázať, ako sa obliecť, aký outfit zvoliť na rôzne príležitosti, môžeme si spolu niečo vytvoriť, môžeme sa spolu namalovať, môžem vám ukázať alebo poradiť, ako sa stať Miss, môžeme si ukázať, ako byť pripravená na Miss, alebo čokoľvek budete potrebovať, sa nás môžete spýtať a my vám o tom urobíme video. Pre Babology som sa rozhodla, pretože mám rada čaje a najviac sa mi páči na tom, že si môžem tie čaje nakombinovať ako chcem ja, môžem si ich nakombinovať podľa farby, podľa chuti, podľa nálady a veľmi mi chutia. A to je podľa mňa hlavné. Pre Babology...